Reláciu Iná liga vám prináša Football Center. Ste fanúšik Realu či Barcelony, u nás na tom nezáleží. Radi vám poradíme, čo je najlepšie pre vás. Nájdete nás v Radvani. Doba sa mení a ani dedinskí futbalisti v tomto nie sú výnimkou, práve naopak. Za posledné roky sme si všimli najmä dve výrazné zmeny. Jednu nemenovanú v oblasti pásu, ktorá postihuje stále viac futbalistov, a druhú nemenej výraznú, ktorá sa po dedinsky nazýva tzv. Barber style. Čoraz viac futbalistov podľahlo tomuto trendu strihania. Medzi domácimi zo slovenskej Ľupče sme takto čerstvo vybarberovaného načapali Miroslava Bartoša, ktorý tesne pred zápasom sedel u barbera, teraz počúvajte, takmer 4 hodiny. Či mu to ale pomohlo aj na ihrisku, to sa dozviete už o malú chvíľu. V základnej zostave proti futbalistom Bravecova ale nastúpil. Nestáva sa nám často, že by sme boli na jednom ihrisku dvakrát, ale tentokrát sa nám to stalo. Futbalisti slovenskej Ľupče majú dobrých a verných fanúšikov a tí vybrali práve zápas s Bravecovom. Duel dvoch popredných tímov prvej triedy sa hral výnimočne v piatok. Ako to už na Slovensku býva, výnimočný termín mal aj svoj dôvod. To je vlastne tradícia každoročná. Prakticky na deň ústavy Slovenskej republiky zapálime vatru a je nejaký menší kultúrny program. A večer diskotéka ako vždy. Pred oslavami si to ale futbalisti museli minimálne 90 minút odmakať v poriadnom teple na trávniku. Nie, že by šance neboli, ale na prvý gól sme sa načakali pomerne dlho. A zrazu to prišlo, čista jasná, pred Marekom Vaňom sa všetci hráči rozostúpili takmer ako z toho biblického príbehu a on poľahky skoroval. Jednoduchšie to už ani nešlo. Krátko pred prestávkou bolo v Ľupči ešte veselšie a mal v tom prsty aj náš fešáčik Miro Bartoš. Najskôr jeho pekná kľúčka na brankára, následne náhoda, hlavička Petra Lakomčíka a gól. Domáci mali teda pohodičku a už ich myšlienky smerovali k pozápasovým oslavám pri vatre. Ale ako sa vo futbale múdro hovorí, nie je koniec, kým rozhodca naposledy nefúkne do píšťalky. Vstúpili sme síce do toho ťažšie, mali sme taký slabší začiatok, ale dali sme prvý gól, uklonili sme sa a potom sme to pridali druhý. Tak práve ty si strelec druhého gólu. Áno, šťastne mi to tam padlo, podrážalo sa to tam. Nakoniec sme to tam dotlačili. No, vo futbale to tak beží. Či vyhráš, či prehráš, stále musíš oslavovať. No príde ďalší zápas. Silno múdre majú tí futbalisti myšlienky, treba uznať. Výsledok je pekný, ale hra by mohla byť lepšia. Predpokladám, pán Díče je teda domáci? No, samozrejme, som domáci. A čo by sa malo teda zlepšiť, keď pravíte? Súhra, taký ten rýchlejší prechod do útoku. Ako vidím, vy ste tu DJ, komentátor, čiže vy to tu tak vidíte z nadhľadu, čo hovoríte zatiaľ na futbal? No, tak celko sa mi páči, keď mám pravdu povedať, áno. Behavý futbal, naozaj vidno, že hrajú dve pomerne dosť kvalitné družstva, čo teda naozaj vidno podľa toho, ako majú postavenie v tabulke. Dúfam teda, že aj ten druhý polčas bude tak kvalitný ako ten prvý a že ho vyhráme, samozrejme, domáci. Hostia zbrane neskladali a boli nebezpeční. Po viacerých dobrých šanciach napokon aj skórovali. V 72. minúte sa to podarilo Leonardovi Ľuptákovi. V tej chvíli bolo v Ľupči horúco aj bez vatry. Navyše, keď sa krátko po gole mohla pískať aj penalta. Táto neprávosť sa ale v sporných momentoch proti domácim nerobí, navyše ešte aj Hronka VAR krúti hlavou, lebo nie je si istá ani po viacerých spomalených pusteniach.
Ešte, že mali domáci vo svojich radoch nastajlovaného fešáčika číslo 7 v ťažkých momentoch si dokázal poradiť s chladnou hlavou. Okamih zápasu a jeden z najkrajších gólov histórie inej ligy prišiel 10 minút pred koncom. Lepšie ako Andrej Ľuptovčiak by to nekopol hádam ani Ronaldo. Andrej hádam ani doteraz nechápe, ako to mohlo skončiť v sieti. Nevadí, Andrej, pozri si to ešte raz. O 3 minúty neskôr bolo už rozhodnuté, po milimetrovom centri od Patrika Foltány ho uzavrel skore zápasu na 4-1 svojim druhým gólom v zápase Marek Vaňo. Výsledok výborný pre nás, konečne prišlo mužstvo, ktoré iba nebránilo, ale hralo aj fotbal, snažil sa hrať dopredu. Vy ste z Hronky, nie? Áno, my sme z Hronky, môžete zakývať. Ste spokojní s výsledkom? Samozrejme, 5-1, ďakujem pekne, nádhera. 5-1, my sme boli na inom zápase. Vatra bude, tak zároveň bude aj nejaká oslava. Tak buď už páni vatrovali počas zápasu, alebo zarátali aj tento gól z konca duelu. No nie, páni, toto gól nebol, ale treba uznať, že bol naozaj pekný.